Nechce Saška bývať s tebou na streame, že by na jej čele behali reklamy. To bolo vtipné. A mohla by si. Ale že my nemusíme ísť do kina. Platno máme. Proste ty nemáš o nič menšie, hej? Daj si preč tú ofinku a... Kam to hádže? Hej! Čo robí? A ty si normálna? Ty môžeš do mňa drnúť, aké je to spravím ja? Ja som ti robila toto a ty úplne nevieš prehrávať. Tak ale ja mám takú malú silu len. Veľa mladých ľudí nemá žiaden sen a nevedia, čo majú robiť. Aj idú potom na školu, a ktorá ich hej nebaví. Já jsem strašně dlouho vybírala školu, protože já jsem nikdy jako k ničemu neměla moc předpoklady. A... Jo no. Tak co vy pro ruské slovenské chcánky? Naša vláda ukončila jakúkoliv komunikáciu medzi naší vládou a vaší. Konečne sa nemusíme baviť s debilmi. Keď sme 80 eur v pluse, plus keď vidie tiket na Vemolu. Keďže som koň, tak určite by som chcela byť asi žena, nie? Pochopiteľne, prečo by som mala byť koň, chlap, teda muž. Ale... To čo je? Kúkaj, plast. What the fuck? Poprad. No way! To nie je už možné! Ja sa zblázním! Zblázním sa! Tak ti poviem vtip, počúvaj. Učiteľka cez hodinu sa pýta Jožka. Jožko, čo robíš pod tou lavicou? Ješ 10. alebo sa učíš? A Jožko odpovedá. Už som zabudol. Ty kokot! To bol tak dobrý vtip, ja neviem, čo odpovedal. To niečo malo byť, že učiteľka, nepýtajte sa dvakrát, že radšej prestaňte nosiť minisukňu do školy. Chápeš, lebo si honil kokot pod lavicou. Ale však pochopil si, nie? Dobre. Dobre. No, čakám. Budem si zaviazať šnúrky. Stavky máme otvorené, mi sa páči. Keď budem mať zas 10. Kde padla za stôl karta? Mňam! Save me! Zamknite tú tvoju dešku, co? Drž piču. Končí mier, končí mier. Končí mier, bude tu válka! Vy kokoti! Ide do piče, mám piči, nebude to žiaden mier. Vyjebanci český. Mám piči, dúfam, že prejbete 5-0, vy kokoti skurvení. Že ty sa priznal, že máš homosexuálne túžby? Ja len som povedal, že možno to je dobrý pocit mať sex s chalanom. Čo je za stránku, ty debil? Ako to dopadne? Bude to 100? Rozbil stroj. Na to čo? Skúsim tak umielam dobre. Názor. Mesto Trebišov. Oznám pre verejnosť. Oznáme aj občanom mesta Trebišov, že polícia patra po neznámom mužovi, ktorý sa zdržuje v blízkosti Trebišovského rybníka a
a sexuálne obťažuje ryby. Si retard? Okolo idúci popísali muža ako nižšieho zavalitého muža v potapaských okuliaroch. Zatiaľ máme info, že sa dotyčný pokúšal o súlo so sumcom západným. Taktiež vyžadoval orálne uspokojenie od kapra obecného. Rybárom odporúčame do odvolania nekonzumovať ryby z tohoto rybníka. Na čo bol taký veľký hrad na východe, čo tam branili? Ty vole, takých kokotov jak ty. Piče, sukel! Zober sa! Jebni mu to okénko po tej hlave, sa nechá zbyť do piče! O nič nejde, kurva! Dojeb ho! Čo si kokot? On jebol do vody. On jebol do vody. Can I get 2 frozen shine muscat grape oolong tea? I take this one, right? Name? Yeah. Palo Szczerba. Huh? Palo? Kun Palo, huh? Yes. Chlapci, cigu. A jednu nazvíš? Jednu nazvíš cigu? Ne? Jak... A ja chcem ten náramok aj. Buket? Toto chceme. Do you have I am gay? Yeah. I am cunt, I am virgin, I'm gay, I'm ladyboy. Daj si toto si kúp. Eat dick salad. Oh. Ja, kúpiš mi také? Shit cunt? Shit cunt. Do you have I eat dick? I eat dick. Eat a dick cunt. Yeah. Okay, this one because I have short dick. Čiže toto zbalíme. 진짜 엄청 좋아하시나 봐요. Som ešte človek, ktorý vyhral Faratejn. Ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili. 15. Karta. Hey Siri, call 158. Nie, no. No! No! Shut up! Ach, tento život skurvený. Počkaj, to ešte len začne. Hej. Redy, chceš počuť tip? No daj. Vieš, čo povie baba po svojej prvej fajke? Milujem ťa. Si kokko. Jebem! To hrať! Mám kokotov v týme, ktorí nevedú followovať vôbec. Dal si novú reklamu. Vydržíš až do večera? Nepapať? Tak uvidíš zlaté prasiatko. No? A bude mať také veľké zahnuté zuby do hora? Musíš vydržať a budú aj zuby. Nie, ja nemusím, ja už ho vidím. Počúvaj, každý stream má podľa mňa nejakú hodnotu. Štekni a dám ti saba. Half.
Som devka, som vyjebaná devka. Som, vyjebte ma do rytí. Sara! Tabak niekto? Uj, daj mi vodu, daj mi vodu, daj mi vodu. Čo si robíš, piču? Nejaké nové mopky na mape, alebo čo to je naľavo hore za Culeňa? Hore naľavo za Culeňa. Toto je Baron. Aha, ty si myslel mňa, ty kokot. Jebane spičený. Daj najlepšie skore. Highest skore je 995. Ajajaj. Čo diebe? To nemôžem povedať. Daj, no zober si, že auto ide na benzín, hej? A čo keď tam naleješ vodu a jak môže to auto vedieť, že v ňom není benzín, ale voda, keď on proste to necíti ani nevidí to auto. Chápeš? Čave zrejde, dnes ťa sledujeme spolu, názor. Čau, pes! Au, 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 au! Môžem odjebať. Osem, ideme double. Ideme zarobiť peniaze. Ja ťa zajebem, ty. Ideme zarobiť. No s týmto určite, 9 double. Ty si kokot! Tvoje nie sú vždy zlé, jak sa hovorí. Dva hlavné druhy. Kiko, čo tu píšeš, ty debil? Daj celú výplatu, že Johnny Murcin prehraje, včera mal nočnú vo Volkswagene. Nízke koleso. Hej. Ukáž to na tej podložke. Okay.